Opustený motel Vesel. Motel sa nachádza neďaleko cesty 59 medzi obcami Jakub a Uľanka a bol obľúbeným miestom oslav a zábav. Konali sa tu svadby a plesy, školy motel používali ako školu v prírode. 30. júna 2004 vypukol v ranných hodinách v moteli rozsiahly požiar. Na mieste bolo v čase vzniku požiaru približne 20 robotníkov a zamestnancov, ktorí našťastie stačili z horiaceho objektu ujsť. Ešte predtým stihli vynosiť veľké plynové bomby, pretože hrozila explózia. Požiar bol taký rozsiahly, že budovu úplne zničil a život sa už do nej nikdy nevrátil. Z obľúbeného miesta zostala len kopa sutín, ktoré sa tu nachádzajú do dnešných dní. Súčasťou motelového komplexu boli aj 3 chaty, ktoré sa nachádzajú v tesnej blízkosti hlavnej budovy a slúžili ako ubytovanie pre hostí. A teraz sa od pozostatkov zhoreného hotela presunieme k opusteným chatám. Nachádzajú sa tu 3 lesné chaty, ktoré na prvý pohľad vyzerajú, že boli postavené v rovnakom architektonickom štýle. Pri vstupe do prvej chatky môžeme vidieť drevený obklad s odtieňom palisander, ktorý sa v minulosti tešil veľkej obľúbe. Vchádzame do prvej chaty a hneď pri vstupe vidíme rozsah konštrukcie. V každej miestnosti sa nachádza veľké množstvo sklá z rozbitých okien. Samozrejmosťové veľké množstvo opadkov všetkého druhu. Na stenách vidíme ryhy po vytrhaných kábloch. Nad dverami môžeme vidieť obrovskú trhlinu, ktorá naznačuje problémy so statikou. V podkroví prvej chatky nachádzame veľmi pekný presvetlený priestor, ktorý je obložený nedotknutým tatranským profilom. V úplnom kontraste s prvou miestnosťou sa nachádza vedľajšia, v ktorej je úplne obtrhaný tatranský profil a vytrhaná izolácia. Pri našej návšteve sme zistili, že prostredná chatka je obývaná bezdomovcami a preto do nej nevstupujeme. Plynulo preto prechádzame do poslednej 3. chatky. A hneď na prvý pohľad nás zaujalo kovové točité schodisko, ktoré sa nachádza na najvyššom podlaží. Táto chatka je evidentne iná. Máme dojem, že patrila majiteľovi komplexu a jeho rodine. Na podlahe nachádzame veľké množstvo osobných vecí rodiny a zamestnancov komplexu. Zaujímavosťou je kniha príchodov a odchodov zamestnancov z roku 2004 vo veľmi dobrom stave. Na najvyššom podlaží 3. chatky nachádzame zaujímavú terasu s výhľadom do okolitej prírody. Na terase bol evidentne požiar, pretože jeden zo stĺpov je úplne obhorený. A to je z tohto videa všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám toto video páčilo, budeme vám vďační za akúkoľvek formu podpory, či už to bude like, zdieľanie, komentár, alebo úplne najlepšie, keď nám dáte odber. Podporíte nás tým viac, ako si myslíte. Ďakujeme.